Takže čaute, tu je Tomko 225 kanálu Slovakia LP a dnes tu máme ďalší diel z Microsoft Train Simulatoru. Dnes si to dojdeme s našim rýchlikom 606 Shopee.sk do Trenčína. Počkáme, nech sa nám to obrzdí. No a môžeme ísť. Smer Trenčín. Ale predtým si ešte zastavíme v Trenčianskej teplej. Teraz ťa monitor si presunieme sem. Kurník. Teraz mi ide posunúť. Nevidím tam na rýchlosť. Tak to môže byť. Tu už nebude krajinka, tu hádam nebude vadiť. Tam to máme rušené vepo. A trať na horný libeč. Máme už tu 20-ku. Príprava na stiahnutie zberača. Môžeme zrychlovať na 120. No kde je stiahovačka? Tu. Stáhne zberač. Sme na prúdu na striedavinu. Zberač môžeme byť hore. Ak počujete dáky krik, tak to mama kričí na krik. No ne. A sestru. Zastávka Dolné Kočkovce. A tu už sme bez krajinky.
Tu sme bez krajinky, no. Budeme mať stovku. No, očakávať to. Máme stovku. Stanica Beluša. Už máme opäť 120. Čakávať to. Ľudovatce. Opäť 120. To bude pred zastávkou. Zastávka Košice.
Očakávaj to. No, to tu máme vtelku. Stanica Ivava. Znova 120. Ani za Dubníkem nad Váhom. Thank you.
taká vajsto. A stanica Trenčianska teplá, kde si zastavíme. Vypnú kľúč. A mrzdíme. Pri nástupišti budeme celý, OK. Takže, zastavili sme v Trenčianskej teplej. Pri nástupišti sme celý, krása. Odstavené vagóny náchodné. Počkáme, nech sa nám odbrzdí a môžeme pokračovať do Trenčína. Čo je kúsok. Z Trenčianskej teplej do Trenčína je kúsok. No, nech sa nám odbrzdí. Sa začína odbrzďovať, okej. Okay. Za chvíľu sa sestra vlietne. A jasne som im vravil, že chcem kľud. No, že oni to nerešpektujú. Najlepšie sa už osamostatniť. Môžeme pokračovať. Môžeme pokračovať. Čo to pohľad? Joj, slob nešťastný. Posledujú to stanica Trenčín. A tak som teraz som našťastie nevlietol a išli preč. Fajne.
ľudia potom očakáva, že to chce. Zastávka opatová nad váhom. Očakávaj to. Neubrzdíme na tú stovku z ľadí. Stopeť ešte v norme. Ako si môžete všimnúť na traťovom monitore, tak o Trenčino je potom mierne pomalá rýchlosť. No, vchádzame do Trenčína. Očakávaj 70. A tieto slupy sú tu šikovne postavené. A krátke nástupy ešte majú v Trenčíne. Tak to asi nedobrzdíme. Pri nástupišti sme celí. Takže zastavili sme v Trenčíne. Ešte si pozrieme, či sa dá vystúpiť zo každého vagónu, keďže sú tu tieto stĺpy. Dá, OK. Takže zastavili sme v Trenčíne. To by bolo pre dnešný diel všetko. Ak sa videjko páčilo, nezabudnite zanechať like. A ja sa budem na vás tešiť u ďalšieho videjka. Ahojte.